Vítajte u nového videa. V tomto videu si dáme už na Dynamika 3 Gold a to je podľa mňa všetko. Dneska toho veľa nestihneme, ale push 3 Gold bude podľa mňa za mňa úplne dobre. Mám Brawlera, ja mu dám Bibinu. Než to je Slovák, vy ho asi poznáte. My máme už skoro plný klub a to je strašne, máme za chvíľku máme tú Godzilla, čo to je mega dobré, kde sa teším. Čo poďme na to. A budú to také možno 3 výhry, mi chýba nejakých 307 mi chýba presne. Tých oných XPček, alebo čo to je. Čiže budem mať Dynamika na Golden 3. Aj štvorité jumpy mi už idú. Jo. Pekne som dal trojty. To je na nejakých 830 pohárkov. Dobre, tak som. Som mŕtvy. Nefajti moc, prosím. Nie, to je mŕtvy. Ach, jaj. Kill. Však ono mi ukázalo, že sa už spawnuje, ale neskôr. To bol hnusný bug, ja som si myslel, no, škoda. Sorry, ja som potom ospravedlný. Kamo, to som vážne nechcel, sorry. To som pokazil ja. Killy som dal. Ešte zažampujem. Oj, nevadí. Hop, hop. Nie, ja som mŕtvy. On jak trafil. Wow. Dobre. No toto som asi mŕtvy. No, nevadí. Mám plus 100, myslím, že. Áno. Čiže buď 3-4 hry to budú. Dobre, tu sú takýto. Potom natočím ešte video na nesmrteľnú kombináciu brawlerov dvoch. Čo je lepšie ako Miko a Charlie. Môžete vlastne celú hru neprekempiť. A tu môžete ísť do zóny akože hneď. Napíšte do komentárov, či viete, koho myslím. Tak toto nie je zasa dobrý začiatok. Tento skin je mega pekný. Wow. A ja ako by som vlastne chcel natáčať dosť akože aj Minecraft. Čiže budem sa učiť na počítači hrať Minecraft. A dúfam, že mi to pôjde a nejako to budem vedieť natáčať na počítači. To zdrhnem.
Dobre. Skoro trojty, to nešlo. Dobre. Ten Leon pôjde sem, ja sa bojím. Ten Leon vlastne si s bazom, čo? Jo. Nevadí. Druhé miesto, to je stále plus 100. Stále plus 100. Čiže za chvíľku máme Golden 3. OK. Sú to posledné dve hry, čiže nechám celé hry, aby ste videli. A bolo to. Bude to Miko a Charlie, čiže toto, keď prežijú oni, sa im to vydarí, tak budeme mať druhé miesto. Ups, to som netrafil. Preto to musíme tie dva pole. Lely a Lori ich tam dostali. Kámo, ty jsi dobrý. Čas si dal štít. Nie, Miko, prosím, nie, Miko. To Charlie asi niekde. Idem jumpovať. Nie. Aha, Charlie bola mŕtva, tak preto nešiel dolu. Tak to nie, teraz sa zabil dobrovoľne. Tam zabil Cordelius. To zabije, že? Vlastne čo zdrhnúť, nie? No a super. Miko a Charlie sú. Tam choď. Košel som. Není sú tu. Kde sú? Tam boli. No dobre. Už mám Golden 3. Birdie. Môj druhý player ikon. Tyle. Ktorý si dám? Tento sa mi stále viacej páči, ten si nechám. No, takže ja ďakujem, že ste sa pozreli na toto video. Ďakujem, že proste dúfam, že sa vám toto páčilo. Dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude podľa mňa čoskoro. Čiže majte sa. Čau.